V dnešnom videu uvidíte. Vlčka, kámo, vlčka by som tak zdobil. Toto je TV Tricks, typek vyzerá gay as fuck, ja neviem, malý problém. Alien je šprint. Ďakari trochu ukázal svojho tela a typek je skinny as fuck, takže podľa mňa typek je maličký problém. Nejaká žena, kámo. Nebude sa, ďalšia žena. Proste typek vyzerá ako ten človek, ktorému proste usekneš proste prst nožom a typek don't give a shit. Ok, let's do this. Prvý je tu Adam Kayumi, kámo. Kámo, I'm gonna be real. Kámo, Adam Kayumi trochu kričia ako low testosterón, akože je to muž, dal by mi trochu problém actually. Preto ho dávam do malý problém, kámo. Proste no váha, kámo. He dead. To zabudol povedať, že tu máme, že 4 týry tu máme. Sprinty, utekám, kámo. Typek je problém. Keď ja šprintujem, typek je problém a zdrám, kámo. Fuck this. Veľký problém je, že moja prdel vlastne fajti, ale vyšiel by som s veľkými zraneniami. Problém je, že by som vyšiel s takými OK zraneniami, že stále by som vyšiel so zraneniami, ale zabil by som ho. To si strašne, neklipujte nič z toho. Malý problém je, že proste by som vyšiel s malými zraneniami a easy vražda je proste easy kill, kámo. A toto tu pôjdu ľudia, ktorých nepoznám, basically. Agraelus, kámo. Oh shit, kámo. Kámo, Agraelus je agresívny, kámo. Kámo, ja podľa mňa prehrávam proti Agraelusovi. Kámo, podľa mňa Agraelus, keby prišiel ku mne, kámo, aby sa proste, že hand to hand vražda combat, hej. Podľa mňa prehrávam, kámo. Podľa mňa Agraelus ma rozbije, kámo. Agraelus je smrť. Šprintujem. Alkan, alebo neviem, ak sa volá, asi Alkan. Takže toto je Fortnite youtuber, kámo, ja neviem, jak vyzerá. Damn, bro. You looking sexy. Nič som nepovedal. Chcem povedať, že veľký problém, ale kámo, ja veľmi dobre viem, čoho som ja schopný. Alkan je šprint, kámo. Alkan je šprint. No way in hell, kámo. Nejaká žena, kámo. Nebude sa, ďalšia žena. Kámo, je sa zražne mažil. Jak proste iba, že žena, kámo, žena. Easy vražda. Asimister, kámo. Oh shit. Asimister je chunky, kámo. Asimister je big boy. Like, ako on balkuje profesionálne. Budem s vami, guys, real. Asimister bude problém. A myslím si actually, že Asimister je, kámo, šprint. Kámo, prehrávam zatiaľ. What the fuck is this, kámo? Strašne prehrávam. To je Ali, alebo nejak tak sa volá. Budem takto s vami real, hej. Keď niekto z týchto youtuberov má nejakú fighting experience, som dead. I keď majú iba taký malý penis, fighting experience, ja som dead, hej. Lebo ja neviem fighting. Využívam moje poznatky toho, že ten, kto má väčšiu váhu a ten, kto je vyšší, vyhraje proste. Podľa mňa veľký problém. Vyviazol by som len tak maličko, kámo. By som mal, že zlomenú, kámo, ruku, nohu, všetko by som mal dolámané, ale zabil by som na konci podľa mňa. Atak, kámo. Atak je podľa mňa taký Kayumi level, taký, že skinny. Ej, yo! Look at this! Look at this! Ja len hovorím, kámo, že toto je akože malý problém. Bauchič, kámo. Ideme nájsť Bauchiča. On? 2015. Keď typek stále takto vyzerá, kámo, keď typek má stále takúto nadváhu, kámo, je koniec. Ja zdrham. Keď tento muž má stále takú nadváhu, ako stále má, zdrham. Backstrix, kámo. Podľa mňa Backstrix je veľký problém. Ale vyhral by som nad ním. Zabil by som ho. Áno, a mal by som dolámané 4 prsty, 8 nôh a 5 rúk a 8 rebier a zlomenú hlavu na 3 časti. Ale vyhral by som. Big je, kámo. Keď týpek na toto zase bude reagovať, kámo, vieš čo, keď na toto reaguješ, kámo, máš 3 videá už so mnou na tvojom kanáli, takže díky moc, kámo, a vážim si ťa. Ale zabil by som ťa. Dokážem ťa zabiť, ale ideme sa kúknuť. Man, I gotta look at him. Kámo, ale Joel, kámo, Mewing je tam, kámo, I gotta say, bro, Mewing je tam, kámo, ako... Kámo, Biggie je za mňa problém, akože. Kámo, Biggie by ma dogával, akože solidne by ma dogával, ale podľa mňa nie ako Bugs, kámo. Máme tu mačku, čože easy vražda. Kámo, jeden kop mačky a je dead, bro, ako chápem. Ako dobre, bol by som poškrabaný, možno pokusaný, okej, dobre. Toto sú Illuminati, alebo dačo také. Kámo, tento typek vyzerá ako absolútny, ja neviem, fuckboy, TikTok boy, kámo. By som ho zabil, ale who cares. Nepoznám ho. Nepoznám ho. Krafak. Kámo, Krafak, keď Krafak vyzerá stále tak, jak vyzerá. Typeček dáva nostalgiu, ale kámo zdrham.
No way in hell, že proti typkovi vyhrávam. Teraz jeden z mojich obľúbených kamov. Moja frajerka mi nedávno ukázala Creepové videá. Takže Creepa som doteraz vôbec nepoznal a nevedel som ako vyzerá. A tento typek vyzerá sexy. Akože typek má dobré telo. Typek má dobré telo a mi z ňou ide aj testosterón trochu, akože hore. Trošku filem testosterón. Creep je veľký problém. Ako jeden z najväčších podľa mňa. Ale proste typek je zabijak podľa mňa. Typek je hyperaktívny na jeho videách, on proste príde a to je niečo ako Agraus, on by sa proste nazval si, by chytil svoj rage, aby som dogábaný, by som skončil. Jaký je najväčší problém z týchto túlkami? Asi tak to viem, kto je najtulstejší. Dobre, že... Checkloud, kámo. Kamo, Checkloud je 80 rokov, kámo, minimálne má typeček aj what the fuck. Hej, Putine! Skinny as hell oficiálne zdrám pred ľuďmi, ktorí sú proste ťažší ako ja. Buď dostanú heart attack, keď ma budú proste prenasledovať, dostanú heart attack a skolabujú, stamina im proste nevystačí. Alebo potom sú tu, že Alkan alebo fucking Agrael, ktorí proste chytia roid rage, kámo, a ma zabijú proste, hej. Checkloud ale, kámo, je podľa mňa problém s Bigem. Nevyžaruje z neho proste taký, že low testosterón. To je datelka. A na toto si musím vydýchnuť. Datel je mocnejší než Agraelus. Pred datlom neutekam no way in hell. No way in hell, že moja prdel uteká pred tým. Like, look at this guy. Look at him, bro. I am sprinting. Dazer. Dobre, toto je žena, to dáme sem. Ale najprv Dazer. Dazer, kamo, je malý, najväčší problém, podľa mňa. Kúkaj, jak sa Checkloud pozera do tej fotky, kamo, že... Toto vyzerá ako niekto známy, ale nepoznám ho, takže ma zahitujte v komentároch. Toto je žena, takže sem. Toto tiež neviem, kto je, kamo. Ja neviem, že tie fotky sú retardované, kamo, alebo ja... Som dementný, ja neviem. Duklo, kamo. Shit, man. Duklok je za mňa šprint. Dukloka nezabijam, no way. Typek je príliš veľa kilo na to, aby som ho ja dal. Pred Duklokom zdrám príliš veľa váhy, fuck this, Erorika. Erorik je za mňa problém. Erorik by ma dogábal, kam by som mal, že 4 like... zlomené prsty. Ale podľa mňa nedogábal by ma až tak veľmi ako Checkloud proste. Explo je veľké uf. Počkaj, on nemení, že Jack teraz, alebo dačo také. On mi vyzerá ako človek, ktorý by bol Jack teraz, podľa mňa, kam. Oh my god, bro, what the fuck, man? Shit, man. Look at this. Kamo, som hard z toho. Yo, look at his neck. To mi ukazuje testos. Look at his jawline, man. Jak teraz vyzerá? Oh shit. Oh fuck. Oh, 2 roky. Osobný tréner v Bratislave. Oh shit. Takže chlapci, kompletná zmena názoru, Explo je koniec. Fatty pillow. A o tomto sa aj nemusíme baviť podľa mňa. Šprintujem. Typek dostaje heart attack, nechytí ma, ale dobre. Fifko je problematizmus podľa mňa. Aspoň problém. Typek mi vydal podľa mňa aspoň problém. Tie dlhé vlasy, Tie cat ears, vidíte tie cat ears headphones, tie mi dávajú, kamo, strašný low testosterone vibe. Toto je Fizzy, najbohatší CZSK youtuber. A keď máme byť úprimný, typka by som zbil. Som raz videl na podcaste, typeček sedel takto. A je skinny as hell. V money, hej, kámo. Typek by si najmol 1, 2, 3, 85 asasinov, aby som bol dead, hej. Aj kuču a CZMena. A nie som tak arogantný, že by som proti 2 ľuďom vyhral. No way, kámo. Proste, i keby to bol hocičo, proti 2 ľuďom. Gamer. Gamer ani neviem, ako vyzerá, kámo. Rejtujem iba podľa jeho hlasu teraz a myslím si, že typek mi bol veľký problém. Podľa mňa by som bol zbil, ale nie poriadne, kámo, že gamer je mysteriózny strašne, takže neviem, kámo. Ale nebyť odhalený sú také low testosterone vibes, I don't know. Ale podľa mňa by som dostal dosť poriadne, ale zabavil som ho konec koncu. Gogo, kámo. Gogo mi vyzerá ako človek, ktorý by mal svaly teraz. Áno, typek asi nevyzerá nijak. Actually, podľa mňa je problém. Nie je toto handys, kámo. Keď je toto handys, typeček ide do malých problém. Nebudem sa ani rozprávať, proste by mi zlomil, kámo, čo ruku a koniec. Dostali po hlave. Je toto herdin. Typek mi vyzerá ako veľký problém, ale podľa mňa by dostal konec koncu, ale je to jeden z najväčších problémov a ja by som končil so zlomenými 8 nohami podľa mňa, takže Jakub Destro. Typek mi vyzerá ako veľký problém. Není skinny, ok? Let's be honest. Typek není skinny, ale asi nemá ani muscle. To tak vyzerá. Ale asi nemá ani muscle, takže ja by som ho zobral, že veľký problém. Javo je proste Minecraft youtuber a ja neviem, jak typeček vyzerá. Typek má ešte horšie views ako ja a to je už čo povedať, kamo. What the fuck? Ideme žrát, kamo. Ja som tohoto typečka dneska kúkal, som si ho researchoval, hej, aby som vedel, že či ho zmlátim alebo nie. A vám pravdu poviem, ja ho nezmlátim. Typeček je veľký,
Typeček mi prišiel, že hej, kámo, ale mi iba tak prišiel mi palcom, aby mi tak by mi bum dal, aby som odletel do Ameriky, kámo. No way. Jirka Král. Actually, podľa mňa Jirka Král je podľa mňa sprinter. Akože Jirka Král je na tom medzi, že veľký problém, že teraz nie, že by som vyhral ja, že by som mal dolámaných, že 8 nôh a 15 rúk, ale by vyhral tento tu pekne krásne. Jirka by vyhral nado mnou, aj on by mal dolámaných 15 rúk a 8 nôh, len ja by som bol ten mŕtvy. Takže podľa mňa Jirka je sprinter a koniec, vybavené. John Marianek. Mám sa o tom baviť, kamo. Typek by ma zabil. A nie, že zabil. On by mi vytral všetky vlasy, aby ma zjedol ako kanibál, podľa mňa hneď potom. Kerry je... ja neviem, jak vyzerá Kerry. Takže podľa tejto fotky iba usudzujem, že typeček je low diff. A dostal by po písku strašne, kamo. No legs, proste skinny arms, nalakované nechty. Low testosterone vibes, proste. Klub s kamením je... Je taký hlúpy podľa mňa, že typek by ani nekeroval proste. Proste typek vyzerá ako ten človek, ktorému proste usekneš proste prst nožom a typek don't give a shit. Ale dostal by konec koncu. Konec koncu, i keď necítiš bolesť, kamo, on by proste dostal, kamo, knockout a skončil by, kamo. Je Colby gay? Pretože je gay a pretože je skinny, ide do malý problém. Ináč možno sa pýtate, že prečo dávam ženy sem, pretože ženy za prvé nemajú testosterón, nemajú váhu, nemajú silu a nemajú nič. Takže koniec. Toto je Mafia Pav. Jak vyzerá Mafia Pav, kamo? Toto je on? Kamo, to je že Discord mod. What the fuck? Ale podľa mňa to je problém, kamo. I keď je Discord mod, Discord modi sú podľa mňa, kamo, OPS, fuck. Veľký problém. Podľa mňa I would kill him. Arlikat. Je strašný nihilista, kamo. Buď sa stanú dve veci. Buď typeček začne tak fightiť, že he doesn't care about anything a proste ťa rozgábe na čisto. Alebo druhá vec, že proste on give upne, kompletne sa vzdá, kámo, že fuck, oh man, na svete nič nezáleží a ty ho proste dogábeš. Ja som sa napravil tu nadávku, to prečo. Toto je Marvex. Jak vyzerá Marvex teraz? Like, ako hej, typek je sexy as fuck, ale... What do you mean by that? Instagram Marvex. Oh yes, to je dobrý nápad, to je dobrý nápad vyžiadavať si chlapské Instagramy. Vždy. Hej, ale tam nie sú svaly. On vyzerá strašne fucked up, on je proste, že ako keby fat v tvári, ale je proste skinny na rukách. Proste si... retardovaný. Pre mňa najsilnejší problém, actually. Toto Matem, bro? Nah. Matem je jeden z najviac komplikovanejších, pretože Matem je vysoký, ale chudý. Typek má, že 1,90 m dá, čo som počul. No way, ako to je extrémny problém. Typek má reach, kámo, že dvakrát moju ruku, kámo. Veľký problém, akože obrovský, akože neuveriteľne nie je problém. Má ment svaly. Oh shit. By the way, dobre propagujem svoj Instagram, nie? Týmto spôsobom. Hej, kámo, tam vidno ten bump, proste ten forearm, ten forearm bump, kúkajte. Ako nie je to nič crazy, ale určite je problém väčší, pretože muscle, kámo, ti pridá proste, že bonusovú váhu, ktorú by si ináč iba s tukom nezískal. Ment je veľký problém. Nicky Hirsch je sprint. No way in hell. No way, že fajtím typka, ktorý má kódy na proteíny. No way. Moon, kámo. Moon je človek, ktorému začal tento kanál, by the way. A typeček je... za mňa sprint. Potom ale moja prdel z nejakého neznámeho dôvodu hodila Moona do veľkých problémy, keď by som samozrejme vedel, že typečka nezbijem. Tento typek vyzerá, keď je toto žena, tak dobre, super, ale vyzerá to ako žena typek, taký transgender človek, takže easy vražda. Romin je... maličký, minimálny problém, kámo, proti Rominovi. Jakari trochu ukázal svojho tela a typek je skinny as fuck, takže podľa mňa typek je maličký. Toto je STN, neviem čo je STN. STN znamená strašne tučný netvor. Je toto nayfake, lebo proste tu ti dá takúto fotku a tu ti proste loser dá proste, že zahalenú, hej. Ale vieš čo, za to jak vyzerá, kámo, za to, že také hlúposti robí typeček, je to no problém proste. Proste, keď prídeš a začneš uploadovať, že fotky, kde si ty. Vlčka by som tak dobil, kámo, ja ešte pre ňou mám stále, ja ešte stále jokujem o ňom na mojom kanále, jak ste si mohli všimnúť. Typek by ich dostal. Extrémne. Podľa mňa opat by ma zabil. Veľmi veľa ľudí v škole mi hovorilo, že vyzerám ako opat.
Takže môžete posúdiť sami v komentároch, keď si myslíte, že vyzerám ako opat, by the way. A opat by ma zabil podľa mňa. Pedro by ma zabil tiež. Neviem, proste Pedro mi dáva vibe, že by ma zabil. Piškis, kamo, keď Piškis hitne svoj rage, kamo, tak ani ten ho nezachráni, pretože je veľký problém, aby som ho zabil. Pokec je malý problém, skinny boy. Kamo, Porty myslím, že má svaly as fuck. On mi vyzerá ako typek, ktorý by hitoval gym každý deň, actually. Oh shit. Oh. Look at that forearm, bro. Oh my god, bro. Oh shit, come on, nah, bro. I'm sprinting, fuck this. Ma ohúril, jeho forearm ma ohúril. Rady je... Že 280 kg, takže ty zdrám pre typečkom, no way. No way, že typek je taký skinny, kamo, no way. Čo sú za lítka? What the fuck, to je Fizzy? Tento typek je big. Som videl podcast Fizzy, a to je všetko, takže úplne mňa zabil. Stay 12. Stay 12 je môj problém. Typek je dead, koniec, vybavené kapu. Dlhé vlasy, kamo, skinny ass, low testosterone, no, koniec. Vieš čo, ja budem tohoto typka brať ako steaka? Keď toto je steak, šprintujem. Tari, môžete si myslieť, čo chcete o Tarim, ale zbil by vás, že 99% z vás, ktorí kúkate toto video. Trospy je... Ja neviem, čo Trospy robí. Čo robí Trospy, kamo? Jaký vysoký typek, tebe gabe na hlavu. Neviem, kamo, stále skinny, bro. Poďme na Trospy by mi dal veľký problém, kamo. Jeho výška, veľký problém. Toto je TV Twix, typek vyzerá gay as fuck, ja neviem, malý problém. Vita, kamo, Vita je problém, podľa mňa není, že malý problém. Vláďa, kamo, s Vláďu ti serem, kamo, Vláďu ti serem. Vítaj, kamo, Vítka by som možno zabil na problém. Lever by bol pre mňa veľký problém. Dogabal by mi, že mojich 3 ruky a možno 5 penisov. Potom tu je ešte ďalší list. Tu je, že Halien je šprint. Kámo, typek je powerlifter, typek bol vo väzení, kámo. I am not fighting that motherfucker. Bouchal a zabijam, kámo. Malý problém. Hestrang viem, že gymuje, takže sprintujem pred hestrangom, takže by som mal držať hubu. House je podľa mňa veľký problém. Play je tiež malý problém. Na kaši je problém podľa mňa, ja neviem. Who cares. Ale toto trvá hodinu 12 natočiť, takže moje oči sú v riti, ak môžete vidieť. Chcem ísť spať, takže milujem vás všetkých. Dajte odber, servus.